Davide, dnešní utkání s Boleslaví jste prohráli 1-0 po samostatných nájezdech, tak jak bys zápas hodnotil? Bol to vyrovnaný zápas, bolo to vidno celý zápas, nikto nedostal gól a proste rozhodli nájazdy, ktoré vyhrali krásnym gólom. Dá se říct, že to byl vlastně typický zápas Boleslaví, vyrovnaný průběh, hodně bloků, málo šancí? Presne ako hovoríš, proste je to urputný tým, ktorý sa snaží zblokovať každú strelu a majú výbornú defenzívu a to aj dneska ukázali a my sme nevedeli na nich nájsť kľúč. I přesto, že vlastně od loňské čtvrtfinálové série Boleslav změnila trenéra, tak ta hra byla velmi podobná, tak třeba vzpomněli jste si na to? Veľmi podobná, ako vravím, výborná defenzíva a my proste takéto týmy musíme nájsť ten kľúč. I přesto, že takovéhle zápasy asi nejsou pro hráče moc oblíbené, tak je to třeba i kvalitní příprava směrem k možnému playoff? Tak určite áno, je to proste každý zápas tejto ligy je ťažký, každý zápas vás nejako preverí a tento nás preveril tým, že ako vravím, bránili výborne a my sme sa nevedeli sa z nich presadiť, takže škoda toho a verím, že takéto zápasy nás posunú pred. Dá se z tohle zápasu vzít jako pozitivum aspoň třeba ubráněná oslabení? Přece jenom jste zvládli i téměř dvouminutové oslabení 3-5. Áno, hrali sme výborne v PK a chlapci, keď som aj ja bol na trestnej, proste sa tam hádzali do tých striel a výborne to ubránili, za čo im veľmi ďakujem a musíme pokračovať v tom. Vieme, že to PK nemáme veľmi dobré, musíme zlepšiť aj presilovky, aj PK. Ty jsi se vrátil do sestavy po měsíční absenci, tak jak se cítil? Ja som sa cítil veľmi divne, ale snažil som sa užívať si ten hokej. Keď mesiac ležíte doma a nedá sa vám nič robiť, tak si to chcete užiť a chcem si užiť každý zápas. Zistil som, že proste nie je to sranda, stalo sa mi to minulú sezónu, stalo sa mi to túto sezónu a verím, že budem na tom makať, aby sa to už nikdy nestalo. A koukám, že si při pauze stihnul napěstovat krásný listopadový knír. Áno, robil som veľmi veľa vecí, ktoré som nikdy nerobil, s tým, že som sa doma nudil a nemohol som vlastne pozerať telku ani nič, tak som sa vedel oholiť aj 2-krát za týždeň, aby som to niečo vymyslel a veľa som vysával, takže som to využil ten čas naplno. Dnešní zápas byl premiérou v extralize pro juniora Jana Viviala, tak připravil si pro něj kabina něco speciálního? Ani nie, my sme sa ho snažili iba podporiť. Není to jednoduché v tejto kvalitnej lige proste vybehnúť on ako mladý hráč, ale myslím si, že to sa chytil tejto šanci a verím, že bude napredovať v každom zápase. Příští zápas vás čeká na ledě Pardubického Dynama, tak hádám, že to je ideální možnost vrátit se na vítěznou vlnu, že? No, to je všetkých od nás je to prianie a budeme na to makať. Od dneska už sa budeme na to pripravovať a verím, že tam predvedieme čo najlepší hokej. Díky, ať se to povede. A ja ďakujem.